som Giuseppe a dnes keď si tu s mojim bratom pribavíme proteínovú oselú palacinku. Všetci chceme, aby sa Kamil stravoval správne, tak na to budeme aj dohliadať a preto sa Kamil dneska napapá. Najem sa ako bok. V tejto proteínovej ovsenej palacinke nájdeme bielkoviny, komplexné sacharidy a zdravé zdroje tukov. Na jej prípravu budeme potrebovať mlieko, banán, vajcia, ovsené vločky, proteín, vlaské orechy a holandské kakao. Ako prvé si rozbijeme vajčka a z dvoch bielok vyšľaháme sneh. Žltka oddelíme do vedľajšej misky. Keď Giuseppe ako tak vyšľahal sneh, dáme si za hrz orechov jednu odmerku proteínu a 50 g ovsených vločiek do tvojho novodobého mixéru. Sypeme orechy. Hrst. A hrst. Odmerka proteínu. My máme čokoládový. A 50 g ovsených vločiek. Zabudol povedať, dáme si trošku holandského kaká, tak od očka. Všetko môžeme rozmixovať. Vezmeme si naše roztrtené ingrediencie, pridáme ich do rozšľahaného snehu. Všetko, úplne všetko. Pridáme deci alebo 2 deci mliečka. Michal, pridaj. Pridám. No, tak menej do tebe. Ak sa ti bude cesto zdať husté, tak prilej ešte trochu. A polovicu banánu. To rozkrojú banány. To sú tak rozmerne v ruke. Malý tip, banánik rozmerne v ruke. Aby sa nám lepšie drtil. Všetko si spolu pekne rozmiešame. Na pavicu si pridáme trochu masla, aby nám palacinka neprihorela a ak si tvrdý chlap ako ja, tak ho rozotieraj prstom. Cesto by ti malo vydať na jednu veľkú alebo dve menšie palacinky. Palacinku prevráť, keď sa rohy odlepia od pavice a budeš mať na povrchu malé bublinky. Bacha, aby neprihorela. Pomalé, nervózne, čo sa tu deje. Dobrý, dobrý, dobrý! Výborné jedlo napríklad na raňajky alebo olovrat počas dňa. Ježiko, zemiček. Čo ešte? No čo, Kamilko, chutí ti? Ak sa ti toto video páčilo a chcel by si viacej receptov s Giuseppem alebo ďalšie cviky, ktoré môžeš vidieť v našich iných videách predošlých, hoď nám odber, like, zdieľaj nás, pozri si naše iné videá, obrázky na Facebooku, hoci kde, hoci všade. Čaute. Čaute.